Čaute ľudia, vítam vás u nového videjka. Dneska budeme pušovať Kenjiho a mám tu kamaráta. Ahoj! Takže dneska sa budeme určite snažiť a tak to neposrať. Robiť čo môžete. Mňa Brok a Leon. Hneď počul. Tak to bude byť. Dobre, je dead? A som nestiel skočiť, nevadí. Ja som hlúpy, ja mám 2000 hapak. Ja by som zabil toho Broka. By som ho zabil, ale ja som neskočil. Jak ti dal cez dieru? Ja. Dobre, asi sa dodžnem sem. Ja ľudia, chcel by som sa vás opýtať, že či máte už nového brawlera Aliho. Lebo Ali má malý. Presne tak, to je pravda, to si zapamätajte. Ju zabil? Nie treba. Typek volá sa The Imagine Losing. Práve prehral. Easy, úplne sme ho zabili ľudia. Čo to jak dodžoval? To je Tensei. To je ten... No a jeho teammate? Ľudia, neviem, či ste to videli. Nevidel, lebo ja som nebol pri tebe, Easy. Tak to si pozrel. Áno? To je Easy win. Dobrá. Počkaj, Pali. OK. Takže ľudia, poriadne vidíte a počujete. Pomoc, ja som chorý na hlavu. Dobre, takže za 19 minút je nová sezóna, takže neviem, možno, neviem. No, takže počkáme na mojho kamaráta. Dobre, takže tu si dám taký pines. Teda ja mu ukážem taký pines. Napríklad, tu nemôžem. No nic. No nic. Popívam, balíva. Dobre, môžeme. Cholero. Oholený Fazbear? Ako môže byť, no. Ináč moja mama kúkala onen. 5 noci u Freddyho. Máme mastera z reka, že ultra skibidi Tensei budem. No. No vraj damage tam strieľanú do hlavy mal. Zomieram. Trochu som strelil do hlavy. Ten Kenji je... Taký menší damage. Taký menší damage, a pritom som mu dal, že Fucker Gris dať 9. Ja ich zabijem. Tak ne? Ten Crow má tiež malú reakcii. Drhol do nich. So I've been looking very Michal. I'm dying. Pomoc, a ja zomieram. Pindy. Asi tak, ne? Ty byť Tensei rohlik. Poď. Vyprdni ma. Pichal. Som v diere. Kde si? Stop! Pozdravný Morty. Asi tak. Pinda.
Oj, pindavážne. Musel tam takto grifovať hru. Ja? Ale mali sme ako nemyslím ten Mortis. No nic. Ako to nie je fair. To je legendary. Lebo sa hodí to právo prehádza. Cici, mám všetkých v ríci. Ale neveď mi všetkých. Aha, ja že ten Riko je proti nemu. Kriko, Miko, Uvigu. A pindi, da pindi. Ja idem srdci sa dojci. Dopi, Mám trošku malo gapema. dopi. Typek zjedol trošku damage. Som v rici, Trošku vlastne nesi. som v rici. A čo si šiel na tú šelinu? No ale tak zabili by ma obidva tak či tak ty. Nezabil by ťa. Ten tupec by ťa nezabil. Zabil. Nezabil by ťa, kamo, kebyže Zabib. Nezabil. Zabib. Pokiaľ by si na ňu neskočil. Ten max ty akože dáme, že kedy? Že nikdy. Zajtra sa ľudia tu aj 24 hodín istým. Aj keď je to 24 hodinová videjka, ale nevadí. Čo toto, počkaj. Takže video dáme rovno akože livestream, hej? Počkajte ľudia, takže ja sa teraz budem dohadovať s mojím kavosom na gavosom. Dobre, takže chceš robiť akože livestream miesto videa, alebo čo? Ja, Akože dlhé video, tak to myslím, hodne dlhý. Čo? že hej, Že som v rici. The Dark. In the rakovina. In the rakovina. Rakovina srdca. Gota to lobí. Trošku zapal veľký rohlík. Ja mu tam hodím moju pindu. To si dovolím nepočuť. Moje ústa. Magde body. Come on, magde body. Ty si rohlík. Ochutnaj rohlík. Ochutnaj rohlík, ale nie môj. Hopa. Trošku si mysol. 3 pitropa krokodíly. Krokodíly. Dobre, ideme dať čo iné, bo toto už vážne. Ne. Nie, ja idem hrať. Ja idem hrať Aliho, čo mám Aliho. Aha, Mr. Mr. Beast, Galadriest, Drist. Počkaj, daj si je, no. Koho? Daj si toho, jak sa Bus. A ideme. On gogol? On gogol rohlík. Asi tak. Ľudia pýtali ste, že mám gogol rohlík. On zobral tu, neviem čo, ale taký, že ňam. Ach joj. Ja som Miku 9. A ja som mŕtvý, už dneska. Hacune jajca, aha. A počkaj, že ten game ma zachránil. To je fakt úpec, ale hodne bigger. Tu som vy Sigma Gerky. Dobrá, zničil si to tam. Sigma Gol. Ahoj, ja som Fero traktorista. Všetci si myslia, že som populárna.
do hlavy. Hej, poď sem. Kúľka do hlavy. Wolverine má vajca malé. Kúľka do hlavy, Wolverine má vajca malé. Vidíte ľudia, takto sa to robí. Presne tak, že ja som to totálne Aj zahral. ľudia, ponúkame vám také dobré služby, že keď neviete hrať Start, tam vás poťaháme. Nie, ľudia, keď neviete hrať Brawl Stars, tak opíšte si naše mena a pripojte sa na nás, my vás to všetko naučíme. Ak neviete hrať Brawl Stars, píšte do komentárov Niky. A napíšte k tomu, že chcem sa naučiť Brawl. Napríklad. Alebo stačí len nick napísať a hotovo. Už budeme vedieť, že neviete. Áno. A môžete, keď náhodou, môžete aj napísať presne, že či niečo máte, niečo presne, čo chcete. No, ako môžete. The goal, dobre. Tak chill. Však nie. Som 30 hram, vidíte ľudia. Ľudia, za 10 minút vám ukážeme, ako sa hrajú challenge. Presne tak. A bude to tak, že nedáme ani hovno. Venko. Hovenko, vemenko, semenko. Okej, poďme hrať, srať, perdzi, šmerdzi. Na Steam ide taký ostratý rohlik. Sme v rici aj válkej, cici. Sme v pinde. Čo zabí? Kamu, na Steam ide tak nepoužiteľný. Nepoužiteľný. Ale každý používa celkom sa. Malé vajca. Čo tam bolo? Neviem, ukazoval svoju cicu, aj malú ricu. On začal tverkovať proste, ale tam vážne, že na pínu začal tverkovať. To prasa tam ukázalo ricu, cicu. Tak to prasa je v Clash Royale, kamo. To v Clash Royale je taký emote. Ľudia, ak chcete vidieť viac videí, Tak dávajte lajky, odbery, hnačky, brzde, páčky, komentáre, všetko. ak to dáte, to Dobrý nápad. Ale krekol mi vajca, typu. A napíšte, keď tak, adresu svojho domu, lebo chceme vedieť, kde bývate, keď nás robíte zle. Takže dislajky, not odbery, no toto nestačí. A vytrtkaj to. a tu nevajca, jajca. To vadí, že sme prehrali. OK, ľudia, takže... v koľkých minútach to ukončíme? Neviem, koľko máme? Tá 14 pomaly už. To dáme, že po... Keby, že celý, že už bude nové video. Dobre. 6... A čo tu máme teraz za botov proti sebe? To je Edgar Nahraj mi. Nie. Ja si to zoberiem. Ale ty grifuješ. Ale tak grifer. Oh. Ty si...
však daj gól. Ja som isto prihrať. Ako sa grifnú vlastne tí majti? No. Koľko to nevyšlo, bar? A ľudia, keď tu bude aspoň taký, že 5 lajkov, no tak môžeme natočiť video, že 10 vecí, ktoré Brawl Stars hráči robia skoro vždy. Abo to aspoň urobili, alebo ja neviem. Proste zvyky. A Alebo natočíme video, kde ohodnotíme rating brawlerov. Môžeme. Tak hlasujte dole v komentároch, že buď môj návrh, alebo ten druhý. Takže buď 10 vecí, ktoré robí každý Brawl Stars, alebo zrobil, alebo rating brawlerov. Ja poviem vám to takto. Náš štýl je nepoužiteľný. Teraz si to povedal, hneď si skapal. Jasné, keď to mal ne. 9,5. To mal HP. To nemá žiadne HPčko. Dobre, išli na grifle. Ja som sa len tak vytiahol toho papi poloho. Aha. Aha. Nic. Ja neviem dať trickshot, ale my nemáme nikoho vzadu. Dobre. I'm a goalkeeper. Amatíkoná hnačka. Zomierame! No. Konnichiwa. Ľudia, dáme neuveriteľnú challenge. Jakú? Že na tomto videu bude do konca roka aspoň 100 lajkov, tak dáme odhalenie. Alebo nie. To je jak veľa. Vlastne dáme, že keď do konca roka nebude 50 odberateľov, keď bude, tak nedáme odhalenie, ale keď bude 50 odberateľov, tak dáme odhalenie. OK, teraz mám asi 10 alebo 9. Takže to bude fakt reálna challenge. To bude väčší challenge, než hrať Brawl Stars challenge proste. OK, takže teraz sa na niečo kúkam. Dáme si ešte jednu hru, ľudia. A už tu bude nová sezóna. Nová sezóna, nové videjko, budeme hrať challenge. Nezabudnite like a odber a poďme sa vrhnúť na poslednú hru.
poďme sa verzať na poslednú hru tohto videa a dúfajme, že nech dopadne veľmi dobre. Dobre, takže začiatok výborný, tlačíme ich jak psi. A možno aj gól z toho bude. Tak nie, lebo my máme tupca, teammate. Vidíte, a toto máme každú minimálne jedného takého hráča. Či už proti nám je taký teammate, alebo s nami. ¿Y qué fue? Pozor, Spike má hyper autinku. To si krtka. No a čo, ja mám 602 HP. Ja mám 710. Ty si mŕtvý. Tak nesi, no nic. Jano mena hnačka SS. Si kokos. Vidíte, ľudia už mohli vyhrať, lenže proste náš teammate. To je najlepší. Pozrite nášho teammatea. On ho nezabije, dobre. Do rici, ale už. Opa. To není gól. Tesne. Dobrá. Dobre, už asi je nová sezóna. Podľa mňa. No. No? Počkaj. Počkaj, len dohrám. Nevadí ľudia, ale nová sezóna je tu. Bum. Takže nová sezóna je... to je asi Mortis Springer. Yes, je to tak, je to Mortis. Ale počkaj, chvíľu, Máme tu free Mortis Brawlera, takže... Som rád, máme nového Brawlera, to je Mortis. Prepáčte. No a... Takže kde je... No toto ne. Tu je náš Mortis. Takže dali Mortisa do hry, som veľmi rád. A tu máme dačo news, takže poďme sa na to pozrieť. OK, e-sport asi. OK, a teraz čaute ľudia. Uvidíme sa v ďalšom videjku. Čaute.